A ja preto pozývam aj teraz našich bratov z kapely Jonach, aby urobili teraz takú modlitebnú pauzu, aby cez pieseň nás teda pozvali k Eucharistickej adorácii, aby sme teraz Pánu Bohu poďakovali pri Eucharistii za tento krásny večer, za povzbúce slova otca Maroša, aj za vašu modlitebnú prítomnosť, za to, že ste prišli, že, že vám to nie je jedno. Za to, že chcete bojovať za rodinu, za to, že chcete bojovať za vaše deti, za to, že chcete bojovať za, za budúcnosť Slovenska za to, že chcete bojovať za čisté kresťanstvo, nie liberálne kresťanstvo, ale, ale kresťanstvo, ktoré sa naozaj že stotožňuje s evaneliom, ktoré sa stotožňuje so Svetým písmom. Problémom máme všetci viac než dosť. A preto je teraz pokore srdca odoznáme Ježišovi Kristovi. On sám nám všetkým hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí sa námahate a ste preťažení a ja vás posuním a nájdete odpočinutie v mojom srdci. A my si teraz po tomto dni, aj po tomto maratóne modlite, prednášok, kázni, príhovorov, a my si teraz odýchnime tu na pri Kristovi, aby sme potom mohli domov odísť s Ježišom vo svojom vnútri, s Ježišom v, na, v našom srdci, aby sme ho mohli priniesť tým našim príbuzným, ktorí možno, že Boha nepoznajú, ktorí nepoznajú Božu lásku, možno, že ju hľadajú, možno, že sa ju pokúšajú nájsť, ale nevedia ako, kde. Hľadajú na nesprávnych miestach. Možno, že ich oklamal tento svet. Možno, že ich oklamala nejaká ideológia, aké, stále povstávajú a potom zanikajú, ale Kristus je stále prítomný. On sám povedal, ja som cesta, pravda, život, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. A preto skloňme svoje kolena, aby sme zdali ústu a slavu nášmu spasiteľovi, aby on nám pomohol v tomto nerovnom boji, ktorý vedieme a ktorý spolu s ním aj zvyťazíme pod ochranou našej nebeskej matky. Milovaný Ježišu, Ďakujem ti za celý tento dnešný deň, za tento večer. Ďakujem ti za otca Maroša, za Erika, za otca Jozefa Maretu, za všetkých tých, ktorí pracujú na tomto slovenskom dohovore, za rodinu, za všetkých, ktorí sa namáhajú, aby toto, tieto Bože pravdy, aby sme ich poznali. Ďakujem ti, Ježišom, že nám dovolíš chápať tieto veci. Ďakujeme ti, že si nás miloval a že nás miluješ a budeš navždy a naveky milovať takých, akí sme, aj slabých a hriešných. Pretože tvoja láska ku nám je väčšiná a tvoje milosrdenstvo ku nám je nekonečné. Premeň ma v seba, Ježišu, v lásku, lebo ty si láska a ja som len tvoj obraz. Ja ti ďakujem, Ježišu. A som šťastný, že ku mne prichádzaš, že ma príjmaš taký, aký som, objímaš ma, chrániš ma a túžiš ma premeniť v seba a tak ma urobiť nekonečne šťastným. Ja viem a verím, že ma budeš na vekým vekom milovať takého, aký som, napriek tomu, čo ešte urobím, lebo tvoja láska ku mne je väčšina a tvoje milosrdenstvo je nesmierne. Pane, ja ťa chcem milovať celým svojim srdcom, preto prosím, premeň ma v seba, lebo ty si láska, ja som len tvoj obraz. Premeň ma v seba, pani, aby som bol plný lásky. Ja Ti, Pane, ďakujem za moje oči, uši, ústa, tvár, telo. Ďakujem Ti za rozum, za silu, za zdravie, za to, že som mužom a Ty ďakuj, že si žena, že si matka. Ďakujem Ti, Pane, za naše deti. Ďakujem Ti, že si nás takto nádherne stvoril ako muža a ako ženu. Ďakujem Ti, Pane, za dar rodiny. Ty sám si sa narodil ako dieťatko v rodine, Prijal si Máriu za svoju matku a Jozefa, jej snúbenca za, za, svojho ženicha. Ďakujeme Ti, Ježišu. Ty stoj pri nás a obnovuj naše rodiny. My ťa, Pane, ďakujeme. Ďakujeme Ti a chceme prosiť, aby si do svojho boského srdca ukryl všetky našich blízkych, tých, ktorí nosíme v svojom srdci, tých, za ktorých sa modlíme, za ktorých obetujeme tieto modlitby. Prížeme, aby si, Pane, poženal všetkých tým, tých, ktorým sme slúbili našu modlitbu, ktorí nás prosili o modlitbu, ktorí sa spoliehajú na to, že sa budeme za nich modliť. Ty sám sa o nich, pani postaraj. Nezabudni na nikoho z nás. Veď vieme, že Ty si nás poznal prvnež bol stvorený tento svet. Prvnež sme boli počatí v lone matky, Ty si nás poznal podľa mena. Preto Ti, Pane, odoznáme všetky naše problémy, konflikty, všetky situácie, s ktorými budeme musieť v živote čeliť. Prosíme ja ťa, zošľam svojho svetého ducha. Nech on vstúpi do našho srdca, do našej mysle. Nech ovládne naše emócie, našu voľu, naše telo, našu dušu, aby sme boli čistí a svätí taký, takým, akým si nás tý Nech tvoj svätý duch vstúpi do nášho vedomia, podvedomia, do našej pamäti a fantázie. Nech nás ovládne celých svojou láskou. Duchu svätý oslobod nás, oči z nás od každého zla, od akéhokoľvek zviazania, ktoré v nás ešte je. Uzrav nás, Pane, všetkých, nasýd nás svojou láskou, svojim milosrdenstvom svojim pokojom a radosťou, svojou vierou a dôverou. Ty, Pane, buď našou nádejou, našou pokorou, našou poslušnosťou, odvahou, sebaobetovaním, trpezlivosťou a múdrosťou. Duchu Svety, úplne ma celého ovládni a konaj cez o mňa tak, ako chceš. Hovor cez o mňa to, čo ty chceš. Rozmýšľaj a rozhoduj sa cez o mňa, ako len chceš ty. Miluj a odpúšťaj iným cez o mňa tak, ako chceš ty. Konaj je proti mojej voli, ak budem chcieť niečo iné, ako chceš ty, Ježišu. Alebo len ty ma poznáš do hĺbky, len ty ma nekonečne miluješ. A iba ty vieš, čo ma urobi nekonečne šťastným aj všetkým, ktorých dneska stretnem. Iba ty vieš, ktoré slova, ktoré skutky a rozhodnutia sú tie najlepšie pre mňa i pre iných. Príjmam od teba, nebeské oče, tvoje otcovské požehnanie. Úplne sa ti podriadujem a prosím, premeň ma v seba, v lásku, pretože ty si láska. A iba ty vieš, čoho som spolu s tebou schopný ako tvoj obraz. Veď som bol bol stvorený skrze Krista v duchu svetom ako Tvoj milený Syn pre tento život o Vašom nekonečnom a väčšom šťastí. Preto, milovaný Ježišu, chcem sa teraz modliť aj za všetky naše deti. Za nás všetky, pretože my všetci sme Bože deti. Chceme sa modliť, Pane, za sveto života, za správnu výchovu našich detí. Nebeský oče, my ako rodiča ti ďakujeme za mimoriadný dar rodičovstva, ktorým si nás požehnal. Ďakujeme ti za dar našich detí. V mene tvojho syna ťa prosíme, vylej na nás svojho svetého ducha, aby nás naučil, ako správne vychovať naše deti, aby boli chránené pred akoukoľvek ideológiou liberalizmu či genderizmu LGBTI a všetkých iných izmov, ktoré chcú spútať našu dušu. Nauč nás, ako ich viesť k Bohu, ako ich učiť správnym hodnotám, ako byť ich príkladom a nasledovania hodným vzorom. Pane, sme iba ľudia, obyčajní ľudia, slabí ľudia, preto ťa prosíme na kolenách, pomôž nám. Uchraň nás od výchovných chýb, ktoré by mohli ubližiť našim deťom. Ty buď našim vodcom, nebeský oči, buď majstrom, ktorý nás naučí správne viesť a milovať, vychovať naše deti. Nech Tvoj duch svetý naplní naše srdcia a sprevádza každý náš výchovný krok. Prečistá Bohrodička Matka Boža Klokočovská. Keď si pred 350 rokmi tu na v tomto Božom chráme slzila nad ľudom zemplina, ktorý bol v nebezpečenstve, my ťa prosíme, aby si prišla aj teraz tu, medzi nás, aby si bola s nami. A keď treba, aby si vylila opäť svoje slzy, ktoré by zahnali nepriateľa na útek. Aby si bola spolu s nami a učila nás, ako správne vychovať a vie svoje deti, aby našli tvojho syna Ježiša Krista. Tebe kráľov na nebaj zeme. Zasvedzme výchovu našich detí. Ty si naša matka. Ty nás, rodičov, sprevádzaj, ochráňuj pred omylmi, hnevom, netrpezlivosťou, nepokojom, neláskou, tvrdosťou srdca. Ty buď našou učiteľkou rodičovskej lásky. A rovnako sa staň učiteľkou Božej lásky a pravého kresťanstva pre naše deti. Vrúcne ťa, matka, prosíme o život, o dar života, o dar pokoja a radosti, o dar dobroty a láskavosti. Prosíme ťa o dar sily a zdržanlivosti, o dar múdrosti pre naše deti, pre nás samotných, o dar bázne voči Bohu a charizmu vernosti, o dar zdravej sebelásky, o dar pokorného srdca, o dar viery a nábožnosti. Prosíme ťa, Matka, o dar rozpoznania správneho miesta v našom živote. Nech Tvoj Svetý Duch vede naše deti i nás samých, tak ako vedol Ježiša, Tvojho jednorodeného Syna, nášho Spasiteľa. Daj nech vo svetle tvojho Svetého ducha, nájdeme správne miesto vo svojom živote. Nech sa rozhodneme pre povolanie, v ktorom najlepšie naplníme tvoj Svetý plán a zožutkujeme všetky dary, ktoré si pani do nás vložil, všetky talenty, všetky predispozície. Nedopust, prosím, aby sme svoj život premrhali v hombe za nepodstatnými či duši škodlivými pokladmi, ktorý, ktorými Satan nás bude lákať, aby prehúšil tvoj, tvoj Svetý hlas v jeho srdci. Nech svetlo z ducha, svetlo nášho svieti v duši nášho syna, našej dcery, našich detí. Nech ich vedie na všetkých životných križovátkach, vo voľbe povolania, či životného partnera, vo všetkých rozhodnutiach našej budúcnosti. Prečistá Bohrodička, Pana Mária, modli sa v tejto chvíli spolu s nami za naše deti. Nech ich duch svetý vedie vo všetkých rozhodnutiach života. Nech ich duša vždy zachytí ho svetlo a dokáže ho nasledovať. Ty si našou nebeskou matkou. Vezmi pod svoju materinskú ochranu do svojho svetého naručia naše deti a ochráňuj všetkých životné rozhodnutia. Zasvedzujme ti naše deti rovnako ako tebe. zasvecujeme naše telesné, duševné zdravie. Veď život našich detí vo všetkých etápach, vo všetkých sekundách od počatia po smrť. Postaraj sa, aby bol život našich detí vždy v zhode s Božou voľou a jeho svetým plánom. I naše deti v tvoje materinskej ochrane putujú životom do Nebeského kráľovstva bez akýkoľvek zranení. Prosíme ťa, Matka, nech sú uzdravené a oslobodené od akýkoľvek závislosti, ktorým dáva tento svet. Nech sú oslobodené spút rodového zaťaženia. Nech, sú nech je uzdravené ich myslenie, ich pocity, ich emócie, ich sexualita. Všetko to, čo ich spútava, čo ich zraňuje, nech je oslobodené a uzdravené. Prosíme ťa, Matka, vypros milosť svojho Svetého Ducha pre svoje deti, ktoré prichádzajú ako zranení, ako chorí, ako trpiaci a teba prosia o pomoc, o lásku a milosrdenstvo. Ako Bože deti sa teraz pre Tvojou svetou tvárou, milosrdný Ježišu, chceme spoločne zrieknúť všetkých zlých skutkov, všetkých hriechov, všetkých pokušení, všetkých útokov satana. Chceme vyznať, že Ty, Ježišu, si náš Pán, náš Boh a náš Spasiteľ. Tebe sa chceme kláňať. V mene Ježiša Krista. Mocou jeho zácnej krvi, mocou jeho umúčenia, smrti a zmrtvy stania. Mocou pána, ktorý sedí po pravici Otca, mene Otca, i syna i ducha svätého, Krstnou mocou, ktorá mi bola daná Ježišom a mocou jeho zácnej krvi. Ja Bože, dieťa, zriekam sa všetkých síl zlého, ktorí by mi chceli uškodiť a odmetam ich. Pani Kriste, rozkaz satanovi a jeho zlým duchom, aby sa ti podriadili a nikdy viac sa ku mne nevracali. Prosíme ťa, Pani Ježišu, rozdro svojimi nohami zleho i všetkých pomocníkov a uvrni do bezhodnej prepasti. Vyznávam, som dieťa nebeského Otca, som dieťa nebeského Otca, som údom Kristovho tela, som chrámom Ducha Svetého, som povolaný ku zmrtvý Bol som vykúpený zácnou Kristovou krvou, aby som oslal Boha svojim telom. Preto nemá Satan právo ani moc nado mnou, nad mojou rodinou, ani nad mojim domom, nad mojim príbytkom, lebo ja a môj dom budeme slúžiť pánovi. Nebeské oči, ja ťa prosím o odpustenie všetkých hriechov mojich predkov, mojich rodičov, príbuzných. Prosím ťa, Pane, o odpustenie aj všetkým našim politickým predstaviteľom, ktorí schváľujú tieto hriechy, ktorí schváľujú tieto ideológie, ktoré nivočia duše nás. Milosrdne Ježišu, všetkých nás príjmi do svojho boského srdca. Prikňa nás svojou prečistou krvou, aby nám zlý nemohol nejakým spôsobom uškodiť. Pane, my ťa prosíme o odpustenie všetkých našich osobných hriechov a dávame si pevné predstavzatie odpustiť všetkým tým, ktorí nás zranili alebo nám ubližili. Nech nás zacná Kristova krv očistie od všetkých našich hriechov a nech nás oslobodí od púd neodpustenia, prekliatia a hriechu skrze Krista nášho pána. Amen. Prej bratia a sestry, pred tvárov Ježíša Krista, v jeho prítomnosti, lebo on sám povedal, kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi. A Ježiš je tu prítomný, v Najsvetejšej Eucharistii, v Božom slove, aj v tomto spoločenstve, ktorého uznáva za svojho pána Boha, ktoré sa mu kváňa. Preto sa ťa pýtam, drahý brada sestra, zreka sa ducha egoizmu a svojej vole, vyvyšovania sa, ducha nezávislosti od Boha, odmetania druhých a seba odmetania, samotárstva, neviery, pochybnosti, ducha rebelie, neposlušnosti, zdoru, zbúry, odpadu, odviery, bludárstva, rúhania sa. Zriekam sa. Zrieka sa menejšia Krista mocujo prečiste krvi ducha hnevu a zlosti, zatrpnutosti a odporu ducha nenávistia nevraživosti, ducha neodpustenia pomsty a vraždy. Zriekam sa. Zrieka sa ducha strachu a úzkosti, ústarostenosti a napätia, ducha skľúčenosti, ostichavosti a bojazlivosti, ducha stiesenosti, frustrácia a sklamania, Ducha beznádie, zúfalstva, samovraždy. Zriekam sa. Zrieka sa ducha strachu, hrôzy a zdesenia. Ducha šoku, komplexov menecenosti a nervozity. Zriekam Zrieka sa. Zrieka sa ducha žiadostivosti, seboukajania, smilstva, ducha homosexuality, nevery, znásilňovania, krvismilstva, ducha prostitúcie, zvádzania, necudnosti a beštiality. Zriekam Zrieka sa. Zrieka sa Ducha rozkoše, ktorá do teba vchádza cez myšlenky, slova, skutky, oči, uši, nos, jazyk, hmat, ruky, nohy, pohľadné orgány, cez spomienky. Zriekam sa. Zrieka sa ducha svetského zmyšľania, zmyselnosti a neviazaných radovanok, ducha závislosti na alkohole, tabaku, drogách, na hazardných hrách, ducha škodlivej hudby, filmov, videofilmov, elektronických hier. Zriekam sa. Zrieka sa ducha lipnutia na osobách a materiálnych veciach. Zriekam sa. Zrieka sa ducha túžby po uznaní, po mene, sláve a moci, po postavení a bohatstve, ducha vlastníctva, materiálnych statkov, ducha skúposti. Zriekam sa. Zrieka sa ducha lenivosti, pôžitkarstva, nestrednosti, viedenia, pití. Zriekam sa. Zrieka sa ducha pýchy, arogancie, zvýšeného sebavedomia, ducha predsudkov a nezdravej konkurencie, ducha žiarlivosti, závislosti, porovnania sa s inými ducha zaujatosti. Zriekam sa. Zrieka sa ducha modloslúžby, veštenia, čarovania, zaklinania, čiernej a bielej mágie, ducha povery, ducha okultizmu, ezoteriky, viery v reinkarnáciu, učenia, hnutia New Age. Zriekam sa. Zrieka sa všetky zlý sil, ktoré ťa spútali kláňaním sa falošným bohom, návštevou pohanských kultových miest, prechovaním okultných predmetov a symbolov vo svom dome, čítaním horoskopov, jasnovidestvom, čítaním z ruky, vykladaním tarotových ajných iných kariet, vyvolaním duchov zomrelých, nosením amuletov a kryštálových kameňov pre šťastie, maľovaním indickej mandaly, používaním kývadla, prútikarstva, numerológiou, posúvaním predmetov, cvičením jogy, meditáciou zen, metodami ako sú rejky, indické čakry, používanie osvako, ako médium, automatické písanie, uzranie cez guruov, používanie liečiteľských metód, ktoré sú zauzené na okultných metodách, ako sú homeopatika, akupunktúra, akupresíra, yoga, bojové umenia, alebo na iných nekresťanských náboženských filozofiách. Zriekam sa. Zrieka sa ducha posudzovania, odsudzovania druhých, ducha sebovinovania a obžaloby, ducha zhadzovania zodpovednosti na iných, ducha osočovania, urážok na ducha ponižovania druhých neúctivých rečí, ducha hádky a tyrania. Zriekam sa. Zrieka sa ducha sebe, lsti a podvodu, ducha zákernosti a pokrytestva lži, ducha lichotenia a podplácania, ducha nespravdivosti a krádeže. Zriekam sa. Zrieka sa ducha nedôvory voči Bohu, ducha ateizmu, svetokradeže a materializmu, ducha členstva v tajných spoločenstvách, ako sú slobodomorári, sentlogovia, ducha konzumného spôsobu života. Zriekam sa. Zrieka sa aj gender ideológie, sekularizmu, liberalizmu a všetkých ideológií, ktoré sú proti Bohu, proti církvi, proti človeku. Zriekam sa. Zrieka sa akéhokoľvek podpísania zmluvy satanovi svojim menom, alebo keby túto zmluvu podpísal tvojim menom niekto iný. Zriekam sa. Zriekam sa akéhokoľvek obradu, rituálov, pri ktorom by si mohol byť vydaný satanovi. Zriekam sa. Zriekam sa všetky zmluv, ktoré si ty sám alebo tvoji príbuzní urobili so satanom. Zriekam sa. Zrieka sa všetkých satanských úloh a ústavní pre, pre tvoj život, manželstvo, deti. Zrieka sa každého satanského naprogramovania. Zriekam sa. Zriekam sa všetkých sprevádzajúcich duchov, ktorí ti mohli byť takto pridelení. Zriekam sa. Zrieka sa vydania svojej krvi do satanskej služby? Zriekam sa. Zrieka sa akéhokoľvek jedenia mesa alebo pitia krvi za očom satanského úctievania alebo zasvedcovania sa? Zriekam sa. Zrieka sa všetkých satanských opatrovníkov a rodičov, ktorí ti boli takto pridelení? Zriekam sa. Zrieka sa akéhokoľvek krstu, ktorým by si mohol byť prepojený so satanom alebo so zlými duchmi? Zriekam sa. Zrieka sa všetkých objekt, ktoré boli vykonávané kvôli tebe a skrze ktoré si na teba satan privlastňuje právo? Zriekam sa. Chceš zrušiť každé puto zo silami zla? Chcem. Veríš Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríš Ježíša Krista, jednorodeného Božieho syna, narodenosť z Márie Páne, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríš Svetú církev katolickú, apoštolskú, spoločenstvo svätých odpustení hriechov a väčší život? Verím. Verím. Prehlasuje, že tvoje meno je zapísané v baránkovej knihe života. Prehlasujem. Prehlasuješ, že si členom katolíckej cirkvi nevesty Kristovej. Prehlasujem. Prehlasuje, že skrze zmluvy patríš len Ježišovi Kristovi Nazareckému. Prehlasujem. Prehlasuješ a zavezuje sa, že budeš poznávať a konať len Božú voľu a príjmať len jeho vedenie. Prehlasujem. Prijímaš vedenie Duchom Svetým. Prijímam. Dôveruješ krvi Ježiša Krista. Dôverujem. Dôverujem. Prijímaš vierou telo a krvíša Krista vo svetom príjmaní? Prijímam. Prehlasuješ, že Boh je tvojim otcom a Duch Svetý Ochrancom, ktorý ťa označil svojou pečaťou? Prehlasujem. Prehlasuješ, že si bol pokrstený a patríš len Ježišovi Kristovi Nazareckému? Prehlasujem. Prehlasuješ, že si bol spojený iba z obetou Ježiša Krista a jemu patríš, pretože si bol vykúpený barankovou krvou? Prehlasujem. Paníšu Kriste, ty sám nás obmyslel zásnou krvou, ktorú si vyľal za nás na dreve kríža, ktorú si vyľal aj tu na počas Svetej Eucharistickej obete obmysl krvo naše srdce, naše vedomie, podvedomie, nevedomie, obmy naše myšlenky, svedomie, spomenky, predstavy, pocity, náš rozum, našu voľu a city. Pani Išu Kriste, oči sú so zasnú, krvo náš mozog, náš nervový systém, krv v našich žilách, naše svalstvo, kosti, naše vnútorné orgány. Pani Išu Kriste, oči sú so zasnú, krvo v naše oči, uši, nos, hmat, ústa, jazyk, ruky, nohy, pohľavné orgány. Pani Išu Kriste, Ty sám nám zošiel svojho Otca, Ducha Svetého, Ducha Pravdy, Ducha Svetosti. Bože, Duchu Svetý, daruj nám sedem svojich darov, dar múdrosti, rozumu, rady, poznania, sily, nábožnosti a bázne pred Pánom. Duchu Svetý, naplná svojim ovocím, láskou, radosťou, pokojom, trpezlivosťou, zjavosťou, dobrotou, láskavosťou, vľudnosťou, vernosťou, skromnosťou, zdržandivosťou a čistotou. Duchu Svetý, darí nám všetky svoje charizmy, potrebné na budovanie kresťanského spoločenstva a na oslavu nebeského Otca. Menejšia Krista. Mocou Jeho svetej krvi, mocou Jeho umúčenia, smrti a zmrtvistania. Mocou toho pána, ktorý sedí po pravici Otca. Menej Otca i Syna i Ducha Sveteho. Kresnou mocou, ktorá mi bola daná Ježišom a pak tiež mocou, ktorú som prijal v kňazskom svetení, v autorite Kristovej cirkvi a v mene pani Márie Matky Cirkvi, podľa presvete vole Nebeského Otca, U tých, čo sú ochotní prijať Božie milosrdenstvo. Zvezujem každého zlého ducha, ktorý doteraz zadržal Bože požehnanie, učené vašim rodinám. Zvezujem každého ducha kliatby, ktorý vaše rodina spôsobuje akékoľvek zlo. Nespavosť, choroby, nešťastia. Mení však, sa nášho pána spasiteľa pretinám vplyv hriechu, hrechu, ruším každú kliatbu, zlorečenie urieknutie, každú zlomyselnosť ktorú Satan, či ho spolupracovníci uvalili na vás alebo na vaše rodiny. Pretínam zotročujúce puto, ktoré vás ovládala živa či mŕtva osoba. Snímam kliatby uvalené na vlastníctvo vašej rodiny. Láme moc týchto kliadeb. Pretínam každé puto s černou mágiou, z vúdu, s makumbou, s predmetovým prekliatím, šarníctvom viky, ktoré zväzol vás, alebo vaše rodiny, alebo vaše vlastníctvo, alebo vaše, vaše územie s duchovnou nepravosťou ruším a máme moc akýkoľvek zmluv so zlými duchmi, rituálov zlých zasvetení, prísah, sľubov, kliadeb, slovných preklinaní vyslovených nad vami alebo nad vašou rodinou, nad vašim rodom, či už ich vyslovil niekto z vášho rodu alebo od moc všetky týchto zlých duchov, ktoré vás otročovali. Zvezujem ich a posielam pod Kristov kríž na miesto, ktoré mučí Pán Kristus a v jeho menej im prikazujem, aby sa už nevracali späť. Menejšia Krista uvoľňujem všetko Bože požehnanie, ktoré bolo učené vám, vašim rodinám, alebo bolo zadržané kvôli hriechom vašich predkov, rozvezujem vás od každého ducha kliadby, mení však nášho Pána Spasiteľa vás oslobodzujem od moci zlého, rozvezujem vás od temných púd duchovnej neprávosti, rozvezujem vás schopnosť žiť Kristovo lásku, rádo za pokoj, aby ste žili ako trvalo slobodné Bože deti vo svetle Božieho kráľovstva. Rozvezujem každú psychickú záťaž, každé demonické púto v rodovej línii, Uvolňujem vás zo všetkých demonických síl, ktoré vás otročovali. Uvolňujem vaše myšlienky, vašu predstavivosť, vašu zoslavnutú voľu, vaše zoslabnuté telo. Uvolňujem vás spúd strachu a beznádi, aby ste mohli v obnovenej Božej slobode slúžiť s radostným srdcom Božemu kráľovstvu. Odozdávam vás všetky do úplnej vlády Ježiša Krista a prikrývam vás jeho presvetou krvou vyliatou za nás na odpusti našich hriechov. Boží duch nech naplní náš život pokojmi vnútornou silou žiť v slobode Božích deti. Na príhor Márie, Sv. Archániela, Michela, Gábriela, Rafaela i všetkých svätých, nech sám Pán završi svoje víťazstvo v vašom živote, aby ste kráčali po ceste spásy. Nech sám Pán vylej na vás svojho svetého ducha, aby sa ho mocou ste sa ešte viac otvorili pravému Bohu, aby ste spoznali jeho lásku, jeho milosedenstvo. Prosíme ťa, Pane, uzrav všetky naše vzájomné vzťahy svojou milosednou láskou a daruj nám si ju denodene odpúšťať jeden druhému. Uzdrav všetkých nás, i tých, za ktorých prosíme, na duchu, na duši i na tele. Obdoru nás svojimi milostiami, ktoré potrebujeme pre pohnodnotný život Božích detí. Uzdrav všetky zranenia, ktoré sme utržili vo svojom živote od počatia až po tento dnešný deň a daruj nám sil k odpusteniu, k láske, k modlitbe, k životu podľa slova Tvoje evanilia. Naše rodiny, ich všetky rodiny na Slovensku, Pane, kladieme do Tvojich svetých dlaní. Ukryvame do tvojich svetých rán a prikrývame toho prečistou krvou. Všetkým rodinám na Slovensku, žehnáme Kristovu spásu, žehnáme im pokoj, dobro, lásku, pravdu, oslobodenie, uzdravenie, žehnáme im, pane, tvoje kráľovstvo a väčší život v nebi. Želáme im, aby boli oslobodení a uzdravení od všetkých demonických síl, akýkoľvek ideológií, aby, pane, akékoľvek liadba, akákoľvek mágy, akékoľvek čarodinistvo, akákoľvek zloba, akákoľvek poškvrná by bola sňata z našich rodín. Preto v Tvojom meníšu, Kriste, príkazem a nariadem, aby sa rozviazalo každé zlorečenie, každé porobenie, každý čarný nápoj, každá zviazanosť, každý účinok vúdu, rytolov, makumbí urobené pomocou bábik, na hlave, na ší, na ramenách, na tvári, na očiach, na chrbte, na rukách, na zažívacom trakte, na žalúdku, na maternici, na plavných orgánoch, na vaječníkoch, na nohách, na chodidlách, alebo akejkoľvek inej časti nášho tela vo sveto menejšia Krista zácnú pre jeho pre svetu krv, ktorá zvýťazila nad ríšou zosnulých, na príhor najsvetejšej Pany Márie, svetých archanielov, Michala, Gábra, Rafaj všetkých svetých, lámem, pretínam, rozvezujem, ruším každú okultnú zviazanosť, každé porobenie, každý účinok čarovania, každé predmetové prekliatie, černý nápoj a zviazanosť v týchto ľudí. Meníša Krista priel Svetý kríž na príhor Najsvetejšej Pany Márie, Svetoarchaniela Michala, príkazem a nariadem Luciferovi, Satanovi, Belzebovi, Asmodovi, Mamonovi, duchu smrti, duchu sebapoškodzovania, duchu LGBTI, duchu genderidológie, všetkým zlým duchom, všetkým duchom neviazaného sexu, všetkým duchom, ktoré zranujú naše duše, ktoré zranujú naše rodiny, ktorí poškroňia naše rodiny, ktorí rozhádajú naše rodiny, všetkým duchom rozvodov, duchom potratov, duchom, ktorí spútavajú naše srdcia cez nezradenú žiadostivosť všetkým duchom smrti, aby okamžite odišli preč od týchto Božích služobníkov príkazem a naradiem mocov Ježišov mena. Lámem preti nám rozvezujem a ruším každé porobenie silom zničiť pomocou bábik alebo silom nepričetnosti. Meníša Krista lámem preti nám všetky účinky vyplývajúce z predmetého prekliatia, ktoré vykonali veškine černci, bosorky, mágovia. Pane Ježišu my veríme, že Ty si živý a Ty si skresený. Veríme, že Ty si skutočne prítomný v Najsvetejšej Eucharistii v každom jednom z nás, ktorí veríme v Teba. Pane, my ťa chválime a kláňame sa Ti, lebo Ty si plno života. Ty si skriesenia život. Ty, Pane, si uzdravne chorých. Preto ťa, Pane, prosíme, pohľadni na tieto Bože deti. Prosíme ťa, aby si sa nad nimi zľutoval, aby si ich oslobodil, aby si ich uzdravil, aby si ich navštívil cez svoje evanílium, aby ťa uznali ako živého, prítomného vo svojej cirkvi, aby dospeli k viere v Teba. Ježišu, prosíme ťa, zľutuj sa nad nimi, žehnaj im a daj, aby nadobudli duchovné zdravie. Prosíme ťa o to, Ježiš, pre moc tvojich svetých rán, pre tvoj svetý kríž, pre tvoju drahocenú krv. Pane, zahoj im rány, ktoré si spôsobili svojimi hriechmi. Pane, ty si uzdravil a oslobodil mnohých, aj vďaka viere tých, ktorí ťa požiadali o pomoc pre druhých. Uzdravil si ochrnutého vďaka viere tých, ktorí ho tam priniesli. Zasiahni Ježišu. Zasahni pre vieru, ktorú máme v teba. Uzdrav Pane, a zasiahni. uzdravých. Daruj im život a to tvoj život hojnosti. Prosme ťa o to na príhor najsvetejšie Pany Márie, tvoje matky, Bolesnej Pany Márie, ktorá bola pritomná pod tvojim krížom. Prosme ťa, Pani, na príhor Bolesnej matky, ktorá tu na nás zempline pred 350 rokmi prelievala svoje slzy za tieto Bože deti. Preto ťa, Pane, prosíme na mocný príhor všetkých svetých, vrátane svätého Františka, svätého Pátra Píja, sv. Antona Spadovi, sv. Jemi Gaugani, sv. Veroniky Giuliani, Sveto Jana Pavla II., na príhor sv. Sestry Faustiny, na príhor Petra Pavla Godiča, blaženo Vasilo Hopku, blaženého Metodomnika Trčku, na príhor blaženého Zdenky Šelingovej, blaženého Anky Kolesárovej, na príhor blaženého Titusa Zemana, na príhor ctihodného otca Ivana Mastiliaka, príkazem a nariadujem Alimajovi a jeho legiam, Asmodovi a jeho legiam. Luciferovi a jeho legiam, zvlášť duchom zatemnenia inteligencie, psychické a fyzické choroby, nepričetnosti, Dánovi a jeho legiam, abu a jeho legiam, i každej špritickej legii, aby okamžite odišli preč od týchto božích služobníkov, už nikdy viac sa nevracali, to prikazujem a nariadujem vo svetomene Ježiša Krista. V jeho svetomene. Lámem pretínam rozvezujem ničím, každý diabolský vplyv, ktorým tieto Božie deti trpia v dôsledku predmetových prekliatí, čarodníctva, vúdu, makumby, zhorečení, šiliaky satanských obradov, zasvedcovní sa satanovi, keď trpia v dôsledku počúvania satanistickej hudby alebo iných vecí na nich vykonaných alebo na ich rodinných príslušníkov. Lámem preti nám, rozvezujem, ruším každé predmetové prekliatie, čarodný nápoj, zviazanosť, každý účinok čarodinského rituálu, účinok okultizmu na proti ním, proti ich manželstvu, proti ich rodinám. menej však Krista, lamen preti nám, rozvezujem a ruším každé želanie smrti, želanie nešťastia, nehody, najmä proti ním, proti ich osobe, proti ich existencii, proti ich domu, proti ich potomstvu, proti ich deťom, proti ich úsporám, proti ich hlave. Každé zlorečenie zostane na nich alebo na ich príbuzných, ktoré vykonali prostredníctvom bábik, alebo prepichovania špendlíkov, alebo pomocou spodnej bielizne, alebo krvi, alebo vlasov, alebo fotografie, čarodnice, vešci, bosorky, magovia rozvezujem ich, ruším ich a privezujem ku Kristomu krížu. Zasiahni Ježišu, uzdravte to Bože, deti, skrze vieru, ktorú máme v teba. Veľmi ťa o to, Pane, prosíme, aby si pohľadol na každého jedného z nás, lebo sa ti, Pane, úplne odozdávame. A ďakujeme ti, že si nás pridol do svojej rodiny, do tejto klokočovskej rodiny, že tu nám môžeme pre tvojou svetou tvárou v prítomnosti našej nebeskej matky ľutovať svoje hriechy, zriekať sa týchto hriechov a príjmať nový život Kristovi Ježišovi, tvom synovi. Preto ťa prosíme, Milosrdný Pane, aby si na svojom synovi Ježišovi Kristovi požehnal každým duchovným požehnaním v nebeských oblastiach. Ďakujeme Ti za to, že si nám pripravil tento čas obnovenia sil pred našim spánkom. Príjmame to ako súčasť Tvojho dokonalého plánu pre Tvoje deti a dvorme Ti, že až budeme spať, Ty sám budeš stražiť našu myseľ i naše telo. Počas dnešného dňa sme premyšľali o Tebe a o Tvojej pravde a teraz sa rozhodujeme, že tieto myšlenky vo svojej mysli ponecháme i počas svojho spánku. zvrme sa, Pane, po Tvoju ochranu a pred každým pokusom satana a jeho poslov útočiť na nás alebo na naše rodiny, na naše deti počas spánku. Zverujme sa Ti ako svojej skale, svojmu hradu a miestu nášho odpočinku a prosíme ťa, daj, nech si odpočineme a vyspíme sa, aby sme mali ničím nerušený spánok. Milosrdný Ježišu, prosíme ťa, aby si nám odpustil všetky naše hriechy, ktorými sme proti Tebe ktorými sme sa proti tebe previnili. Nebeský Oče, my ťa prosíme, aby si strážil naše srdce, našu mysel, aby si nám zjavoval všetky okamihy, ktorými sme sa vedome alebo nevedome podielali na sektárskej alebo okultných praktikách, aký sme boli pod vplyvom falošných náboženstiev, falošných učiteľov. Páň, ak sme sa aj nechali oklamať otcom klamstva, ty sam Nebeský Oče, oči z nás skrze krv Božia Baránka a prived nás do poznaniu plnosti právdy, lebo ty, Ježišu, si cesta, pravda a život. Tebe chceme slúžiť. Tebe, chca, tebe chceme oslavovať. Tebe chceme vzývať ako Božieho syna. Teba chceme prosiť o požehnanie. Bo mocný budeš vždy s námi lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme pán mocný zostane s námi pán nemocný bude vždy s námi lebo iného pomocníka okreme teba v súžení nemáme po nemocný zostane nami. Chváľte pána z nebies, chváľte ho na výsostiach. Po nemocný bude vždy s nami, lebo iného pomocníka okrem teba v súžení nemáme. Po nemocný. Zostane s nami. Chváľte ho všetci anieli jeho, Chváľte ho všetký zastúpi jeho. A nemocný bude vždy s nami, Lebo iného pomocníka Okreme teba v služení nemáme o nemocný, zostane s nami. Chváľte ho pre jeho mocné skutky, chváľte ho pre jeho nesmiernú velebnosť. O nemocný, bude vždy s nami, alebo iného pomocníka, okrem teba v súžení nemáme. Pán nemocný, zostane s nami. Chváľte ho zvukom trúby, chváľte ho na harfe i citárem. Pán nemocný, bude vždy s nami, alebo iného pomocníka, okreme teba v služení nemáme. Pán nemocný, Zostane s nami. Chváľte ho na bubňa v zhoroch, chváľte ho na strunách i na flaute. Páne nemocný bude vždy s nami. Alebo iného pomocníka. Okrem teba v služení nemáme. Pán nemocný. Zostane s nami, chváľte ho na symboloch dobrozvučných, chváľte ho na baloch plesania. Pán nemocný, bude vždy s nami, alebo iného pomocníka, okrem teba v súžení nemáme. Pán nemocný, zostane s nami. Všetko, čo dýchá, nechváli pána. Páne nemocný, bude vždy s nami, alebo iného pomocníka, okrem teba v súžení nemáme. Pán nemocný, zostane s nami. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Pán nemocný, bude vždy s nami, alebo iného pomocníka, okrem teba v služení nemáme, pán nemocný, zostane s nami. Spas lud svoje pane Spas lud svoje pane Spas lud svoje pane Spas Pane. Spas ľud svoj, Pane, a požehnaj svoje dedictvo. Spravuj ho a vyvyšuj na veky, po všetky dni dobro rečíme Tebe.